V dnešnom aktuálnom rozhovore budeme hovoriť o poľnohospodárskej technike. Na pozadí zrušenej investičnej výzvy 74 ale nevynecháme ani aktuálnu situáciu na trhu s poľnohospodárskou technikou v západnej Európe a samozrejme na Slovensku. Nevyhneme sa ani téme vzdelávania a aktivít, ktoré združenie Agrion vykonáva viac ako 30 rokov. Zaujímavosťou možno je, že za toto obdobie malo združenie len dvoch prezidentov. Jedným bol zakladateľ Jan Jech a od roku 2017 Peter Matejovič. Pán Matejovič, dobrý deň. Dobrý deň. Tak začneme informáciou, ktorá prišla teda v minulom týždni veľmi nečakane. Aj keď určité šumy o možnom zrušení výzvy sa hovorilo už v závere decembra, ale bolo to také tie klasické klebety, ktoré tým rezortom občas prechádzajú aj pri personálnych nomináciách, tak tu sa dotýkali výzvy 74. Skúsme tú otázku obrátiť. Aký veľký vplyv bude mať zrušenie výzvy na predaj poľnohospodárskej techniky na Slovensku v roku 2025? Ja by som začal na uvoľnenie takým slovenským porekadlom. Žiadna kaša sa nie je taká horúca, ako sa navarí. Prvá reakcia našich členov po vyhlásení zrušenia tejto výzvy bola, by som to nazval, až veľmi, veľmi akčná. Samozrejme hlavne v spoločnosti, ktoré majú svoje aktivity v predaji kombajnov a samohybných rezačiek, boli z toho, nazval by som to nešťastné, a to sa dá pochopiť, pretože tieto stroje, ktoré v súčasnej dobe prekračujú hranicu 300 000 eur nákupnú pri tých lacnejších a väčšinou až cez 500 000, tak sa nenakupujú denne. A táto výzva bola nastavená hlavne teda na tieto stroje. Zo začiatku sme všetci počuli veľa kritiky aj z našich radov, aj z radov poľnohospodárov, že to nie je dobre nastavené, ale už sme si na to nejako zvykli a to zrušenie samozrejme jednak neprinieslo pokoj, ale neprinieslo ani pomoc pri inováciách a my sme čakali, že teda hlavne v tej oblasti tých drahých strojov, kombajnov a rezačiek a celých líniek, kde aj doprava sa riešila, tak to trošku pohne slovenským poľnohospodárstvom. Nepomohlo by istotne tých 50 miliónov, to je trošku málo na to, aby sme obnovili park rezačiek a kombajnov, ale pomohlo by to. A nemyslím si, že to úplne zabije trh s poľnohospodárskou technikou, ale ochudobní to trh, hlavne v tejto oblasti tých drahých strojov. Je to škoda, boli sme na to pripravení a veľa firiem, ktoré pracujú v tých oblastiach kombajnov a rezačiek, malo už predobjednávky a veľa zákazníkov po vyhlásení výzvy, keď teda im to bolo umožnené, tak si tie stroje zaobstarali a aj kúpili. A teraz čakajú na to, že im bude časť toho refundovaná, no nebude. Budú to musieť utiahnuť nejako úvermi alebo inými zdrojmi, čo samozrejme tiež ovplyvní nákup inej techniky, pretože keď si ten zákazník kúpil rezačku a čakal, že dostane 40%, tak možno, že si myslel, že za to si kúpi ešte niečo iné, tak si to nekúpi. Takže samozrejme, že toto sa na nákupe techniky v najbližšom období odrazí a keď ešte možno budeme hovoriť o tom, ako to bolo v minulom roku, tak nie je to nejako ružové na Slovensku. Možno tá otázka bude taká zjednodušená, ale vzhľadom na ten dotačný systém, ktorý tu funguje v posledných 2 desaťročiach z hľadiska investičných pomoci, majú dodávateľia techniky radi výzvy, majú radi európske peniaze? Ja by som na to odpovedal tak, že naprvu to máme radi. Vtedy, keď tá výzva vyjde, tak samozrejme všetci sme radi, lebo sa ten trh nafúkne a teraz zrazu predávame tak, ako by sme si to predstavovali. Ale keď sa nad tým zamyslím ako v nejakom dlhšom historickom období, tak to nie je nič šťastné. A keď som to povedal toto prvýkrát, tak som bol napadnutý aj zo strany kolegov poľnohospodárov, že to si nie je normálny, to si sám proti sebe. No nie sme sami proti sebe, pretože keď firme kolíše obrat o rádovo desiatky, niekedy je to aj 100%. Ja som mal taký graf, kde som na viacerých našich členských firmách poukázal, čo to robí. Tak to nie je nič zdravé pre vývoj tej firmy a ani pre vývoj trhu. A ono to býva tak, že začne sa hovoriť o výzve a trh sa
a na Slovensku sa často hovorí o tom, čo ani nebude a každý všetko vie, lebo má suseda, ktorý má suseda a ten má známeho a toho otec robí na ministerstve a dozvie sa, že v roku 26 bude výzva na to a to sa rozšíri a tým pádom je trh zabrzdený. A teraz je zabrzdený dotedy, než skutočne tá výzva vyjde, tak tedy je boom a sa robí rýchlo a rýchlo sa musí dodať podklady pre projekt a to vyžaduje veľa administratívnej práce vo firmách. A výzva prejde a zase je kľud a čaká sa na to, kedy sa to bude dodávať a znovu sa nič nenakupuje a znovu sa čaká na ďalšiu výzvu. Škoda, že to nejde tak, ako to funguje treba v západnej Európe, aj keď aj tam boli v minulosti výzvy, ale boli postavené oveľa jednoduchšie a rýchlo urobené a boli nastavené na špecifické potreby, ktoré si povedal ten štát, že teraz chceme investovať do ochrany životného prostredia, tak budú dotované rozmetadlá, priemyselných hnojív a postrekovače. Ale také plošné dotovanie tam nie a skôr sa tie peniaze k poľnohospodárom dostanú cez prvý pilier. A teraz bude možno zase za zlého, lebo pamätáme si, čo sa stalo z minulosti u nás, keď sa peniaze z druhého piliera presunuli do prvého. Ja si myslím, že pre zodpovedného hospodára by bolo najlepšie, aby sa pravidelne dostávali nejaké peniaze podporné pre poľnohospodárov a tí by si nakúpili, čo potrebujú a kedy to potrebujú. A nie vtedy, že ja síce teraz si kúpim postrekovač, lebo je výzva, aj keď ho zrovna nepotrebujem, ale je výzva, tak si ho kúpim. Potreboval by som možno síce niečo iné, ale to počká, lebo bude znovu výzva. Tak ja to považujem za dosť výrazné krivenie trhu, aj keď hovorím teraz, možno budem za zlého aj u našich členov niektorých, aj možno u poľnohospodárov. Ale to, keď nám kolíše obrat na firmách o rádovo desiatky, možno hovorím niekedy až 100%, tak to nie je nijak zdravé. V minulosti sme sa spoločne podielali na príprave štatistík a dávali sme to do určitého porovnania aj z hľadiska Európy. A čo si spomínam, tak z hľadiska predaja poľnohospodárskych traktorov alebo kombajnov Slovensko úplne pravidelne končilo na posledných priečkach, veľmi často na poslednej priečke z hľadiska investícií. Ako taký príklad si spomínam kombajny, keď Česká republika je schopná novo prihlásených strojov umiestniť na trhu 160 u nás, ak bolo číslo na 40, tak bolo relatívne stabilné. Pri traktoroch to bolo vysoko nad 2000, u nás sme často boli na 600 kusoch, ak sme hovorili o 700, už sme to považovali za úspešnejší rok. Ako sa takáto dlhodobá stagnácia v obnove poľnohospodárskej techniky prejaví na konkurencieschopnosti poľnohospodárstva aj z hľadiska tých výrob, kde si myslíme, že problém nemáme, to znamená olejniny alebo obilniny? Ťažko sa aj porovnávať s okolitými krajinami, nechcem hovoriť o Rakúsku alebo Poľsku, kde keď prepočítame počty novo prihlásených traktorov na hektár, tak to je niekoľkonásobne vyššie číslo, ale keď najnovšia štatistika na Slovensku hovorí o tom, že sme v minulom roku prihlásili 669 kusov traktorov, čo je o 12% menej, než je dlhodobý priemer. Takže to je minulý rok. Porovnanie Česká republika minulý rok prihlásila 2442 kusov, to je štvornásobok. A to hovoria kolegovia z Českého združenia, že to nie je dosť, že kvôli dobrej obnove by toho malo byť ešte viac. Keby sme sa chceli porovnávať s Českou republikou, tak by sme mali predávať polovičku asi z nich. Vychádza to asi aj pri obnove. U nás podľa posledných zistení jazdí niekde okolo 16 000 kusov traktorov, tak keby sme každý ten traktor držali v prevádzke 10 rokov, čo by z hľadiska dobrej obnovy bolo asi také priemerné, tak by sa malo predávať 1600 kusov. To sme nikdy, odkedy sledujeme štatistiky, nikdy nedosiahli. A pohybujeme sa niekde na úrovni 700-800, no jak som povedal, minulý rok to bolo 669, čo bolo pod dlhodobým priemerom. A keď sa porovnáme s okolitými krajinami, tak dlhoročne, ako štatistiky sledujeme, tak stále sme pod okolitými krajinami a to nehovorím o krajinách západnej Európy, ako je Nemecko, Francúzsko.
a iné krajiny. Tieto krajiny ale najmä v posledných mesiacoch vykazujú značné problémy z hľadiska odbytu poľnohospodárskej techniky. Vyplynulo to z toho, že najmä v covidových rokoch tam bol výrazný nárast predaja a objednávok strojov, ktorý spomalil a teraz sa dokonca hovorí o tom, že mnohé tie fabriky sú zatvorené alebo majú nútené prestávky, sú plné dvory vyrobenej poľnohospodárskej techniky. Skúste to nejako zhodnotiť z pozície slovenského šéfa importérov poľnohospodárskej techniky. No, nečakajú nás nejako ľahké časy. Je to dané tým, že tie covidové roky priniesli problém s dodávkami techniky, to znamená, všetci si pamätáme na tie nedostatky čipov a pneumatík z Indie a rôznych iných komponentov do nielen poľnohospodárskej techniky, ale aj aut a podobných vecí. Aj laici vedia, koľko sa čakalo na auto alebo na iné veci. V tej dobe a to isté bolo v poľnohospodárskej technike. A všetci výrobcovia nás ako importérov alebo predajcov tlačili do objednávok, pretože dodacie lehoty boli rok a niekedy aj 2, aj viac. Takže všetci sme sa na toto nastavili a nie len my, ale teda, že naši kolegovia v západnej Európe. Tie trhy sa nasítili a trhy s poľnohospodárskymi komoditami sú také, aké sú. Teraz tu prišli tie problémy okolo cukru, olejnín a iných vecí, takže trh s poľnohospodárskou technikou klesol. Keď si zoberieme nášho suseda Poľsko, tak minulý rok my sme klesli o 12% oproti dlhodobému priemeru. Poľsko kleslo o 16%. Takisto klesli trhy v Nemecku a niektoré veľké firmy v Nemecku majú problémy. BayWa je v reštrukturalizácii a v západných krajinách sú pomerne plné sklady poľnohospodárskej techniky. Tieto sklady samozrejme sú financované bankami. Banky tlačia do toho, aby sa vrátili peniaze, tým pádom sa tie stroje predávajú niekedy za nákupné ceny a povedzme si na rovinu, nákupná cena pre BayWu je iná ako nákupná cena pre nášho dovozcu. Je to dané tými veľkými množstvami. BayWa objednáva 50 kusov jedného typu. Tým pádom sa dostanú na trh traktory, teraz keď hovorím o traktoroch, ale aj iné stroje za veľmi priaznivé ceny. Už neviem, jak to bude ďalej riešené od výrobcov so servisom a s týmito ďalšími vecami, ale viem si predstaviť, že toto bude nám ako importérom na Slovensku trošku robiť problémy, pokiaľ sa nechceme dostať do rovnakej situácie ako BayWa. BayWa je pravdepodobne predajca poľnohospodárskej techniky v Nemecku? BayWa je nielen predajcom poľnohospodárskej techniky, ale je to aj veľký výkupca komodít a dodávateľ hnojív, osív a pesticídov pre poľnohospodárstvo a v súčasnej dobe je v reštrukturalizačnom konaní podľa nemeckého zákona o stabilizácii a reštrukturalizácii. A tento krok bol nevyhnutný kvôli oneskoreným platbám a neochote veriteľov predĺžiť splatnosti úverov. Keď sme v kontakte s poľnohospodármi, tak tí veľmi často poukazujú na enormný nárast cien poľnohospodárskej techniky, ktorý začal, neviem či ešte v predcovidovom období, ale určite v tom covidovom období. Prvým tým ukazovateľom bol nárast cien ocele, ak si dobre pamätám, a potom zrazu ako keby tie dôvody na to, prečo sú poľnohospodárske stroje stále drahšie a drahšie, pretrvávali. Aký je teda súčasný stav? Je možnosť, že po tom náraste, ktorý nastal, budeme svedkami aj určitého poklesu alebo dlhodobej stabilizácie tej ceny? Že nebude v najbližších rokoch rásť? Toto keby som vedel, tak by som bol iný expert, ale dúfam teda v tú stabilizáciu. Ono ten nárast bol spôsobený nielen týmito cenami, ale keď znovu sa vrátim k tomu najpoužívanejšiemu stroju, a to je traktor, tak tam bol nárast cien spôsobený aj emisnými normami. Keď v súčasnej dobe sa pozrieme nad motor traktora, tam je neskutočné množstvo zariadení, ktoré sú tam namontované iba kvôli tomu, aby traktor spĺňal emisie. Na nič iné musíme tam dávať AdBlue, na to AdBlue je samostatný systém, má to recirkuláciu výfukových plynov,
má to časticové filtre a toto všetko a vývoj tohto všetkého stál nejaké peniaze a to prinieslo aj zvýšenie cien. Ďalšie zvýšenie cien priniesli tie technické finesy, ktoré v traktoroch dneska máme, a to sú veci okolo GPS navigácií a softvéru, ktorý nám v súčasnej dobe zabezpečuje to, že ten traktor nielen jazdí rovno po poli, ale sa sám otáča na úratiach, ovláda to náradie, ktorý je, vypne sejbu, zdvihne sejačku, znovu zapne sejbu a robí všetky tieto veci. Tak ono to nie je ani drahé tým hardvérom, tie súčiastky v dnešnej dobe sú, ale ten vývoj niečo stál. Ten vývoj sa musel niekde premietnúť a to sa asi premietlo aj v tých cenách. Takže ono sa to povie, že 200-koňový traktor pred 20 rokmi stál, 120 000 eur, dneska stojí 200 000 eur, ale keby sme si ich postavili vedľa seba a pozreli, čo všetko ten traktor mal vtedy a čo má dnes, tak je to ohromne veľa. No neviem, čo ďalej sa bude do toho montovať. Už ďalším krokom sú iba autonómne vozidlá a to je otázka legislatívy, kedy sa tie autonómne vozidlá spustia. A tam ten cenový skok asi tiež bude, lebo hlavne ten vývoj tých autonómnych vozidiel niečo stál a on sa musí niekde tým firmám vrátiť. Že ten vývoj asi prekročil potrebu, o tom svedčia aj tie informácie, ktoré nám idú, ktoré sme tu aj spomínali, ktoré nám idú od výrobcov z západnej Európy, že teda veľa firiem malo december, január, február Kurzarbeit, alebo boli úplne zastavení, pretože majú navyrábané stroje. Poklesy tržieb u takej, ako príklad by som využil Excel Industries, to je francúzska skupina, ktorá vyrába témer všetky známe značky postrekovačov na našom trhu a jej tržby poklesli o 19%. Takže toto sa istotne niekde prejaví. Nemyslím si, že stroje sa vrátia k jednoduchším verziám, ale že ten vývoj, ktorý bol skutočne prevratný v posledných 10-15 rokoch, sa trošku zostabilizuje a zabrzdí. Otázka je, či tento vývoj sú samotné poľnohospodárske podniky schopné zaplatiť. Pred rokmi som videl taký graf, kde bola cena kombajnu vyvažovaná tonami pšenice. Bol tam nejaký historický vývoj od 70. rokov, čo je naozaj pre veľkých pamätníkov, až po roky 90. až po súčasnosť. Tá pšenica má určitú cenu, nemôžeme hovoriť, že konštantnú, je tam najmä v posledných rokoch alebo bol vidieť určitý nárast, určité zmeny, ale aj tak tie skoky pri tej poľnohospodárskej technike sú tak výrazné, že nemôže nastať situácia, že ten poľnohospodár jednoducho nebude mať na ten kombajn, ktorým má zožať tú svoju produkciu, lebo ten stroj už bude tak neuveriteľne drahý, že na to, aby ho kúpil a zabezpečil ten jeho primeraný výkon, to nedokáže. Ja som niekedy v 2015 roku robil takú prezentáciu, kde sme počítali, že v tom čase som vyťahol niekde kombajn zo 70. alebo 80. rokov E514, ktorý tu bol na každom podniku a na nákup takéhoto kombajnu bolo treba vyrobiť vtedy 175 tón pšenice. V tom 15. roku to bolo 1680 tón pšenice a keď to počítame v tomto roku, teda 10 rokov na to, je to 2500 tón pšenice. Otázka je, ako z tohto výjsť. Je jasné, že cena toho kombajnu, keď sa prenesie do nákladov podniku, tak pre podnik, aj veľký podnik, je to témer nezaplatiteľné. Ten kombajn by mal robiť 2000 hektárov ročne, aby sa mi zaplatil. A to sa veľmi ťažko dá aj z hľadiska klimatického. V súčasnej dobe aj tie podniky služieb, ktoré pracovali od Komárna po Spisku Belu, majú už problém, pretože to dozrievanie často je veľmi súbežné, alebo naraz to dozrieva aj na juhu, aj na severe. Takže ako sa dostať z týchto čísiel je veľmi zložitá otázka. Možno zvyšovaním výkonov toho stroja. Ono je pravda, že na podniku, ktorý má 1000 hektárov, v tej minulosti tých 514 bolo 8, plus ďalších 8 prišlo službárskych, alebo jak sa to tedy hovorí, družobná výpomoc. Takže ich tam bolo 16 a na tom pracovalo 32 ľudí. Dneska takýto podnik spravia 2 tie kombajny so 4 ľuďmi. Takže tie náklady prevádzkové sú trošku nižšie
ale pri cene služieb v súčasnej dobe 70-80 eur za hektár musí ten službár urobiť obrovský výkon. Je to na logistike, to na zvládnutí toho manažmentu služieb a podľa mňa to inak nepôjde. Len musia tie stroje zberové, treba z tie kombajny. A takisto to premietneme aj na iné stroje. Keď som spomínal ten traktor, ktorý s výkonom 200 koní stál kedysi cez 100 000 a dneska stojí cez 200 000, tak musíme s tým urobiť väčší výkon, pretože nedá sa hovoriť o tom, že by som chcel od neho dlhšiu životnosť. Tým pádom vlastne som proti modernizácii, lebo po 10 rokoch nám tu prídu možno tie autonómne vozidlá a tie budeme chcieť tiež mať, tak tá životnosť tu nebude. Jedine väčší výkon, to znamená na podniku, kde pracovali 2 takéto traktory, to bude musieť zvládnuť 1. Hovorili sme o poľnohospodárskych traktoroch a o tom, že z hľadiska plnenia emisných noriem sú čím ďalej zložitejšie. Hovorili sme o kombajnoch, ktoré sú výkonnejšie, väčšie a samozrejme aj drahšie. Má Slovensko dostatok chytrých hlav a dostatok šikovných rúk, ktoré sa o tieto stroje vedia starať z hľadiska údržby, ale aj z hľadiska zberu poľných plodín alebo všeobecne poľných prác? Na otázku, či má Slovensko dostatok chytrých hlav, by som odpovedal, že Slovensko má, len slovenské poľnohospodárstvo nemá. Problém je asi v tom, že zase sa vrátim až do tých čias toho fortschrittu, keď v každom okresnom meste, niekedy aj v jednom okrese bolo viac poľnohospodárskych škôl, či to boli učilištia, ktoré nám produkovali tie obsluhy tých 8 fortschrittov a k tomu 20 traktorov. A takisto tam boli stredné poľnohospodárske školy, ktoré nám produkovali tých agronómov, strediskových a rôznych. A takisto Slovenská poľnohospodárska univerzita, vtedy Vysoká škola poľnohospodárska, ktorá každý rok vypustila niekoľko stovák poľnohospodárskych inžinierov do praxe. Keď to premietneme si do dnešnej doby, tak v súčasnej dobe asi v každom kraji existuje 1 až 2, možno na južnom Slovensku 3 stredné odborné školy poľnohospodárske, ktoré sú niekedy nielen poľnohospodárske, ale účasť tam aj iné odbory, potravinárske, strojárske a tak ďalej. A potom máme teda, chvála Bohu, stále Slovenskú poľnohospodárskú univerzitu, ktorá nám každý rok vypustí nie že niekoľko stovák, ale neviem, či môžem povedať niekoľko desiatok poľnohospodárskych inžinierov. Je pravda, že tých ľudí nepotrebujeme toľko, ako sme ich potrebovali teraz. To už v minulej otázke, keď som povedal, koľko tých traktorov, kombajnov dnes pracuje na jednom podniku. Potrebujeme ich menej, ale o to ich potrebujeme kvalifikovanejších. Čo sa týka obsluh, tak tam ten počet klesol. Potrebujeme mladých ľudí, kvalifikovaných ľudí, ktorí ovládajú, alebo sú kamaráti s výpočtovou technikou, ovládajú smartfóny. Dnes každý mladý človek hrá 5 hier a má TikTok a ja neviem čo všetko na telefóne, tak takisto sa ovláda tá obrazovka v tom traktore. Nie je to nič zložité, ale mal by to trošku ten mladý človek vedieť. A to by sme potrebovali od tých učilišť. Servis, tí vtedajší opravári poľnohospodárskej techniky, ktorých bolo na každom podniku niekoľko desiatok, keď si zoberiem podnik, kde som ja začínal, tak to malo 1500 hektárov a mali sme tam 20 ľudí v dielňach. Dnes na tom podniku nie je nikto v dielňach. Ten servis sa presunul k dodávateľom pôdohospodárskej techniky a tam potrebujeme kvalifikovaných a skutočne kvalifikovaných ľudí, pretože to, čo som zase povedal v predchádzajúcej otázke, že traktor sa otáča na úvratiach sám, kombajn si sám vyhodnocuje kvalitu zberanej produkcie a nastavuje si tie svoje prvky mláťacie, tak potrebujeme niekoho, kto keď tento stroj postojí alebo nerobí správne, tak ho vie vrátiť do prevádzky schopného stavu, teda opraviť. No a na toto sme, a to môžem s hrdosťou povedať, my ako Agrion pred niekoľkými rokmi priniesli nový učebný odbor na Slovensko, agromechatronik. Od našich vzor sme si zobrali u našich nemeckých kolegov vo Landbautechnikverbande,
ktorí toto už robia viac ako 10 rokov a stretli sme sa s pochopením, hlavne teda na škole v Prúskom, ale potom aj na ďalších školách v Rimavskej Sobote, v Moldave a zaviedli sme ten učebný odbor ako experiment. V dnešnej dobe vyšiel z experimentu a je už riadne zaregistrovaný a učí sa na týchto 3 školách a pribudlo minulý rok škola v Galante, kde sa tiež tento učebný odbor učí. Mal by produkovať hlavne teda servisných technikov pre tieto moderné stroje, teda zamestnancov dodávateľských firiem, ale aj obsluhy operátorov tých najzložitejších strojov, to sú tie obilné kombajny, rezačky, samohybné postrekovače. A tieto stroje, lebo sú chlapci, ktorých majú záujem a vidia svoj život v tom, že tie stroje budú opravovať a sú takí, ktorí to chcú obsluhovať. Obidva typy majú na tomto odbore svoje miesto. Z hľadiska strednej odbornej školy v Prúskom myslím, že tam dokonca došlo v tomto roku k takej situácii, že sa navýšil plánovaný počet žiakov, ktorí dostali normatív zo samosprávneho kraju a tento počet žiakov je vyšší, lebo je vyšší záujem na tejto škole. Takže je možné, že poľnohospodárska technika láka študentov, keď je zabalená do príťažlivého zovňajšku? No myslím si, že áno. Je to vidieť na tej škole v Prúskom. Tam je fantastický tím ľudí, bez ktorých by sme asi agromechatronika na Slovensku nespravili, ale že to má svoj význam, to je vidieť na posledných prihláškach. Ja neviem, ako to je v súčasnej dobe, ešte asi nebol termín, alebo neskončil termín na podávanie prihlášok, ale minulý rok sa tam hlásilo násobne viac, než škola mohla prijať, tak dala žiadosť o navýšenie. My sme sa k tomu pripojili ako podporné stanovisko, sme na to dali ako združenie Agrion a teda bol tam navýšený ten počet, myslím, že na 20. My sme žiadali 24, ale to by bolo veľké, pretože minulý rok mali 12. A ja verím tomu, že sa ten počet 20 podarí naplniť kvalitnými žiakmi, ktorí budú zvládať to učenie, pretože ten odbor nie je jednoduchý, sú tam základy informatiky, začneme fyzikou, matematikou, informatikou, niečo okolo elektroniky, a samozrejme strojárstvo. Takže nie je to jednoduché, ale tí chlapci, a budem rád, keď aj dievčatá, ktoré tento odbor absolvujú, majú istotne zabezpečené zamestnanie nie len teda u nás v členských firmách Agrion, ale aj v podnikoch poľnohospodárskej prvovýroby a myslím si, že v súčasnej dobe to už ani nie sú také zle zaplatené miesta. Ďalší krok pri vzdelávaní je potom vysoká škola. Vy ste posledné roky aj ako predseda správnej rady Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Teda vašou úlohou je asi zabezpečiť, aby tá škola prežila demografický pokles, ktorý Slovensko zažíva. Pokles z toho, že mnohí tí ľudia, ktorí po strednej škole skončia, chcú ísť študovať radšej do zahraničia a možno chcú ísť študovať aj na školu, ktorá má lepší zvuk, ako je zrovna poľnohospodárska vysoká škola. Darí sa osloviť týchto ľudí po 18, 19, aby v tom rezorte zostali v tých tradičných povolaniach, tých tradičných smeroch, ktoré sú pre fungovanie súčasného stavu nášho poľnohospodárstva agronom, zootechnik v nejakom objeme a mechanizátor potrebné? Vidím, že pod súčasným vedením SPU tam prichádza k nejakým, podľa môjho názoru, pozitívnym zmenám, že sa tej škole vráti nejak tá... Mne to totiž prišlo, ako by sme sa v minulosti za to poľnohospodárstvo pomaly v názve tej univerzity akoby hanbili. Možno som to prehnal trošku pre názornosť. Tie odbory sa premenovali tak, že často som nerozumel tomu, čo vlastne ten človek sa učí tam a čo bude, keď skončí ten odbor nejaký, ktorý teraz momentálne ho neviem, alebo sa nechcem ani nikoho dotknúť, ktorý... Biosystémy. Wow.
No fakt to, možno to bolo v dobrom, že po tej revolúcii sme chceli byť nejaký iný a nejako inak sa a modernejšie sa nazvať a podobne. Ja neviem, čo je nemoderné na názve agronóm. Alebo dobre, tak ho nazvime manažér rastlinnej výroby. Tam bol problém, že manažér môže byť iba na tej fakulte, ktorá to má v názve. A podobné problémy, ktoré ale nás, ľudí v praxi, ale absolútne nezaujímajú. A to sa mi páči, že v poslednej dobe sa začalo viacej hovoriť s praxou z univerzity. Sám som sa zúčastnil pred asi 2 mesiacmi takého stretnutia, kde na jednej strane stola sedeli zástupcovia praxe a na druhej strane stola sedelo vedenie fakulty, vedúci ústavov a učitelia zodpovední za jednotlivé predmety. A dávali sme si to tam naplno, že čo my ako v praxi potrebujeme. Akého absolventa potrebujeme, čo by ten absolvent mal vedieť. A toto bude pokračovať. Vedenie školy a takisto správna rada to podporuje. V správnej rade sú zástupcovia praxe, poľnohospodárskej prvovýroby. Ja som tam teda za techniku, dodávateľov strojov, potravinárskeho priemyslu, obchodu. A títo ľudia, sú to aj zástupcovia takýchto združení, poľnohospodárskej komory, vedia, čo to prax potrebuje a snažíme sa nejako tlačiť na to a máme pochopenie zo strany vedenia školy, aby sme tú školu posunuli tam, kde patrí. Je to jediná poľnohospodárska škola. A túto svoju jedinečnosť by sme mali využiť, teraz poviem sme mali, lebo sa cítim tiež na strane tej školy, v tom, že ja si nemyslím, že každý 18-ročný človek, ktorý skončí strednú školu v Trebišove, chce odísť do Bratislavy. Isto je veľa takých, ktorí to chcú. Ale sú takí, ktorí chcú zostať v Trebišove a ktorí chcú zostať v Jatove, alebo v Kútoch, alebo ja neviem, v Námestove, v Zuberci. Je veľká šanca, že tam môže zostať pracovať ako poľnohospodár a musí vyštudovať tú školu v Nitre. To bolo tiež pre mňa trošku šokujúce na tom sedení, keď nám tam ukázali graf, koľko percent študentov je z akého kraja. Vysoké percento, nechcem ho tu menovať, bolo Nitriansky kraj, Trnavský kraj, Trenčiansky kraj a ten zbytok sme tam témer nemali. A toto je tiež úloha pre nás, poviem aj pre správnu radu, aj pre vedenie školy, fakult, aby sme sa spropagovali aj do tých vecí. Chceme mať poľnohospodárov aj na východnom Slovensku. Takže úlohou univerzity je vrátiť do toho tú normálnosť tých názvoch odborov a vrátiť sa k tomu, čo poľnohospodárstvo potrebuje. My sme si v Agrione urobili taký dotazník, že koľko by sme my asi potrebovali ročne absolventov technickej fakulty a vyšlo nám 20. Takže keby technická fakulta každý rok mimo tých strojárov, ktorí končia, dala aj 30 absolventov z odboru poľnohospodárska technika, tak ja verím tomu, že títo ľudia si nájdu prácu zajtra. Takže toto je vec, ktorú od Slovenskej poľnohospodárskej univerzity potrebujeme. My tú spoluprácu ako Agrion zintenzívňujeme so školou, technickou fakultou, momentálne je vo výstavbe inovatívne laboratórium pôdohospodárskej techniky, kde by sme mali ako členovia Agrionu pristavovať techniku na výučbu, mali by sme intenzívnejšie spolupracovať. Je teraz na strane školy, aby skutočne, poviem to na rovinu, si v tých odboroch upratala. Pán Matejovič, ďakujem vám za rozhovor a teším sa niekedy na budúce. Ďakujem aj ja a všetkým poľnohospodárom prajem úrodný rok. Financované z programu Európskej komisie zameraného na informačné opatrenia týkajúce sa spoločnej poľnohospodárskej politiky Európskej únie.